Dnes tu máme zaujímavých hostí a prvýkrát v histórii našich podcastov sme si spolu povedali, že tentokrát to nebudeme my, ktoré budú predstavovať, ale práve vy sa predstavíte, pretože ja si myslím, že robíte veľmi zaujímavé veci a síce obe ste v móde, ale obe robíte niečo úplne diametrálne rozlišné. Takže poďme na to, poďte sa predstaviť a kľudne sa vy dohodnite, že ktorá by začala prvá. Veronika, ideš na to? Áno, tak ja som Veronika, som modná návrhárka a zároveň aj zakladateľka módnej značky Velgut, kde vlastne sa starám a navrhujem o celý koncept a všetky kolekcie. Vymýšľam práve ja. Wow, akože brutál. To máme na teba pripravené veľmi veľa otázok, takže sa priprav. Teším sa. Ja sa volám Timea Frankovič, som manažérkou značky Velgut a okrem práce s Velgut sa v podstate venujem aj viacerým modným značkám a dizajnerom na Slovensku, čo sa týka manažmentu a organizácie a takisto som súčasťou organizačnej zložky medzinárodného modného projektu Global Fashion Net. Wow. To znie tak, že wow, že čo tu robím. No, super, dievčatá, ja mám asi takú prvú otázku, čo sa týka, hneď pôjdeme na to zaujímavé. Porozprávame sa o číslach, hej? Slovenský trh z hľadiska mody je drahší? A keď áno, tak prečo? Ako ostatný európsky? No, určite áno. Určite áno. Myslím si, že z hľadiska toho, že tu nie je tak rozvinutý ten textilný priemysel, tak celkovo aj tá výroba, aj celé to manažovanie nejaké značky je tu náročnejšie, drahšie, nie je to taký kúpaschopný trh, takže určite je to drahšie. A vy vyrábate priamo tu všetko? Alebo si musíte vyhľadávať niekde materiály a z toho už potom musíte... Všetky materiály ja vlastne dovážam, ale celú tú výrobu, čo sa týka šitia, navrhovania a celkovej... To už realizujete. Áno, to sa už realizuje na Slovensku. Ja som si, ja som sa jej prešla trošku vašu stránku a všimla som si, že pracujete s certifikovanými materiálmi. Ano. Toto by si mohli trošku približiť, lebo ja tomu nejako, že cca chápem, ale ja si myslím, že veľmi veľa ľudí na Slovensku tomu nerozumie. Že čo je to akože certifikovaný materiál. Nechápem, dobre, ja keď pôjdem do nejakého reťazcového obchodu a tam sú tiež certifikované, alebo jak si to zistím? Čo to vôbec pre mňa musí znamenať? No áno, certifikované materiály znamená konkrétne to, že ide o jednotlivé certifikáty, ktoré ten daný materiál už získal a tie certifikáty hovoria o tom, že v podstate celková tá výroba je už nastavená tak, že pestovanie napríklad bavlny už sa nepoužívajú chemické látky, herbicídy, pesticídy už pri tom samotnom pestovaní. No a ďalej vlastne aj celkové to spracovanie toho materiálu a tá výroba, tak už tam ide o to, že sa takisto nepoužívajú tie chemické látky. Takže v podstate tie certifikáty hovoria o tom, že je to bez chemikálií. To je zaujímavé. Môže byť, že niekto napríklad, že sú aj značky, neviem, ktoré môžu sa tváriť, že máme certifikáty, ale v skutočnosti ich vlastne nemajú, že dá sa to aj nejako ofejkovať. Samozrejme, to už súvisí, keď vám do toho vstúpim z PR a toto sú možno nejaké zavadzajúce informácie, ktoré väčšinou nájdete na webe, aby si oni tým splnili nejaké povinnosti, green povinnosti to volám, ktoré majú voči svetu a viac ako 80% je to zavadzajúce, čiže to absolútne nie je pravda. Dobre, a sú nejaké, sme sa pochopili, že dovážanie tých látok, tým, že tu výroba nie je, aké ešte sú prekážky v podnikaní, čo sa týka modného svetu tu na Slovensku? No, nenazvala by som to úplne prekážky, ale je to trošku ťažšia cesta aj v tom, že v podstate ja ako značka, ako taká, potrebujem aj nejakých ľudí mať okolo seba, ktorí mi s tou značkou pomôžu.
či už krajčírky, manažérku alebo rôznych pomocných ľudí, ktorí jednoducho mi pomôžu aj s balením, s odoslaním balíku a tak ďalej. A všetci títo ľudia vlastne musia dostať adekvátnu mzdu, hej. Pretože sme na Slovensku a nejak tam mzda je daná, čiže ja ich musím zaplatiť. Takže toto trošku môže takisto ovplyvniť aj tú finálnu cenu, ktorá je vlastne o mnoho vyššia oproti reťazcom, ktoré šijú v krajinách, kde tam mzda sa Čo sa týka tých fast fashion značiek, tak oni majú budget napríklad na reklamu. Oni majú tým ľudí, ktorým s tým pomáha. Ak otvárajú franchise, je to vlastne úplne iný systém a v tomto my im nikdy nebudeme môcť konkurovať. Preto my sa snažíme komunikovať celú tú filozofiu značky Wellgood úplne iným štýlom. A ďalší problém, ktorý ja vnímam na Slovensku, je ten, že ľudia nie sú naučení nosiť udržateľné veci a nie sú ani edukovaní v podstate o tom, čo tá udržateľnosť je, aký je to udržateľný materiál, ako si ho zaobstarať a prečo si ho vlastne zaobstarať, aké sú benefity. No tak dobre, skúsime dať, 5 bodov, že prečo, hej, aby sme našim posluchačom vysvetlili, že čo to je, prečo by mali dávať pozor na takéto veci, na udržateľné materiály a v podstate čím vaše veci sú lepšie, alebo v čom oni dávajú väčšiu konkurenciu tým, dajme tomu, že fast fashion obchodom. Tak začneme a môžeme si to tak striedať. Sú zdravotne nezávadné. Áno, takisto tam ide o to, že sú vhodné pre alergikov, pre malé detičky, o mnoho vhodnejšie sú práve tieto certifikované materiály, takže práve tá udržateľná móda sa drží týchto materiálov, z ktorých šije. Takže asi, čo sa týka tých materiálov. No a celkovo vydrž toho materiálu, hej, že keď investuješ do udržateľného kúsku, máš tam naozaj garantované. A ak je to kvalitný kúsok, že ti v tom šatníku vydrží roky, čiže nie je to sezóna 2, ale bavíme sa naozaj o niekoľkých rokoch a v tomto ja vidím veľký potenciál. Super. Ja určite súhlasím. Ak môžeme ešte doplniť aj temejku, tak vo Wellgood sa vlastne snažíme trošičku aj pozerať na tie strihy, že snažím sa tú módu navrhovať tak, že je to trošku strihovo iné, nie je to taká úplná klasika. No a v podstate sa snažím aj venovať trošku takému individuálnemu prístupu, kde tým zákazníčkam sa snažím venovať ten čas, kedy ja ich trošku navnímam a snažím sa im aj navrhnúť niečo strihovo, čo by im naozaj aj sadlo. Aby akože v tom aj vyzerali dobre, nie niečo kúpiť, čo je štýl, čo je trend, ale trošku to aj tak na nich na mieru vlastne nastaviť. Či farebne, alebo strihovo. Jednoznačne s tým podľa mňa súvisí aj tá univerzálnosť. Keď už Veronika rozpráva o strihoch, takže nemôže sa stať, že niekomu u nás bude niečo malé alebo veľké, ale keď to spojíme presne s tým individuálnym prístupom, tak vieme naozaj presne na mieru ušiť daný kúsok tak, aby bol klient spokojný. Dobre, a ja mám potom ešte takú jednu praktickú otázku. Vaše oblečenie, kde sa dá kúpiť? Máte e-shop, máte, neviem, akože jak sa skontaktovať, dajme tomu s vami, alebo kde sa prejavuje tá individualita. Dajme tomu, ja si som si vás našla a chcem si od vás objednať nejaký kúsok. Čo mám robiť ďalej? Keďže ide o tento individuálny prístup, tak zatiaľ nefungujeme, neviem, či niekedy budeme, asi ani nie, formou toho e-shopu, čiže skôr ide o také, že sa mi môže ten daný človek ozvať, či na Instagrame, alebo cez WhatsApp, všade mám aj mail prístupný, aj telefónne číslo. A hlavne akože fungujú nám tie sociálne siete, že niekto tam jednoducho vidí, čo sa mu páči, ozve sa nám, no a už komunikujeme individuálne. Čiže navrhneme možno aj zmenu farby, možno ich pozveme tých ľudí k nám do Liptovského Mikuláša, kde mám vlastne aj dielňu, aj taký mini showroom. No a potom pri tej osobnej návšteve už sa to všetko tak doťahuje na mieru.
Ale okrem toho všetkého ešte chodíme priamo medzi ľudí. Hej, a prezentujeme tú značku prostredníctvom modných prehliadok, zúčastňujeme sa rôznych kreatívnych projektov, eventov a tam sa tiež vlastne tá klientela nejakým spôsobom získava a robí sa aj networking, takže v tomto určite plánujeme pokračovať. Čiže vlastne vy ste presne tá značka, ktorá nejde na tú kvantitu, ale ste si povedali, že dobre, poďme na tú kvalitu a ja si myslím, že to je v dnešnej dobe fakt dôležité, lebo veľa ľudí si aj kúpi niečo, ja neviem, že lacné z toho obchodu, ale neuvedomujú si, že ono to nie je úplne lacné, lebo ty platíš, či je to tvojim zdravím, alebo životným prostredím, alebo to by si vedela o tom strašne veľa rozprávať aj ty, Týma. A poďme k tomu, že vlastne vy síce nejdete na tú kvantitu, ale idete presne na tú kvalitu, ale predsa ste sa s tou značkou dostali trošku aj ďalej do sveta, nielen tu na Slovensku. Tak poďte trošku porozprávať o tom. Vy ste boli teraz nedávno vlastne v Londýne na modných dňoch. Ako ste sa tam sakra dostali? No, súvisí to veľmi, tak ako som pred chvíľočkou rozprávala s eventami a s networkingom a my sme si povedali, že samozrejme chceme o filozofii značky Wellgood rozprávať aj za hranicami Slovenska, pretože ja verím v potenciál tej značky a od začiatku, odkedy som začala spolupracovať s Veronikou, tvrdím, že toto sú modely určené aj pre zahraničný trh a hľadali sme spôsoby, ako sa odprezentovať, lebo nie je to ľahké dostať sa na zahraničný Fashion Week. Sú tam dané podmienky, ktoré ty musíš spĺňať, ale súvisí to predovšetkým aj s networkingom. No a podarilo sa nám nadviazať veľmi pekné partnerstvo a spoluprácu s medzinárodným modným projektom Global Fashionet a prostredníctvom tohto projektu sme sa v podstate mohli 2-krát zatiaľ odprezentovať priamo v Londýne a okrem toho aj v Sarajeve. Wow, tak akože to je neskutočné, lebo ja si myslím, že veľmi veľa modných značiek na Slovensku a jednak sa im nepodarí nejako dostať do toho zahraničia, či už je to na ten trh priamo, ale napríklad také modné prehliadky, tak to je, že klobúk dole. Keby ste mali povedať nejaký rozdiel medzi tým slovenským trhom a medzi tým zahraničným trhom, tak čo by bolo to, čo by ste vytkli, že áno, to zahraničie je v tomto úplne iné? By som povedala, že je viac širokospektrálne, že umožňuje tým dizajnerom viac sa prejaviť a dostávajú tam práve neetablované mená väčšiu šancu na prezentáciu. Ja som to v Londýne osobne takto vnímala, že naozaj tam dávajú priestor mladým ľuďom, mladým začínajúcim značkám a takto by to podľa mňa malo aj fungovať tu u nás na Slovensku. A takisto takisto v tom svete je tam akože väčšia šanca pre tú udržateľnú módu, hej. Je to tam, to publikum je tam o mnoho väčšie na to a sú tam tomu ľudia tak viac otvorení, neboja sa aj nejakých takýchto menších značiek. Ešte mám pocit, že tu na Slovensku sme takí trošku uzavretí ešte voči tomu, málo otvorení. Áno, lebo keď sa bavíme o udržateľnej móde a ty niekomu povieš, že máš udržateľnú značku, tak stretli sme sa predsa aj s takou spätnou väzbou, že nevideli modely, nevideli celý koncept značky a predstavovali si tie také klasické bohoharemové nohavice, vieš, jak Aladín na lietajúcom koberci. A potom, keď sme im ukázali vlastne lookbook a ponuku, ktorú my máme, tak ostali, že wow. Takže presne je to o tom, že sú tu predsudky, ktoré treba jednoducho ešte stále búrať. Ja som sa aj chcela akurát spýtať jednu otázku a myslím, že aj si ju zodpovedala, že či si myslíte, že je to tým, že my tu nemáme na Slovensku až takú kúpyschopnosť, alebo je to skôr tým, že tí ľudia nie sú až tak edukovaní, ako by mali byť, ale asi si to vlastne aj povedala, že nie sme tak edukovaní. Jednoznačne u mňa je to edukácia, lebo mám pocit, že posledné roky to ide lepším smerom, že by aj chceli, že hlavne ženy dbajú na to, čo v tom šatníku majú a už sa pomaličky k tomu dostávame, prečo je fajn mať udržateľný šatník. Nehovorím, že v 100% to sa nedá, to ani ja nemám, nebudeme si tu klamať jednoducho, ale snažím sa k tomu dopracovať. Takže cieľom aj filozofiou tejto značky je aj edukovať naše zákazníčky. Keď už sme vlastne pri tých látkach a týchto veciach ty sa v tom hýbeš, ja by som, že pomerne dlho a pomerne často. Ktoré látky by si vypichla, že sú takou najväčšou hrozbou, či už pre svet, alebo aj pre človeka?
Čo sa týka látok, tak jednoznačne látok, skôr materiál. Asi o materiáloch sa ideme viac baviť, tak je to polyester, ale tak to je taká podľa mňa klasika, keď sa začne táto téma, že sa rozprávame o polyesteri, ale sú to aj mikroplasty. To si veľa ľudí vlastne neuvedomuje, že nepriamo ich dostávame do tela tým, že nosíme takéto veci. A viedli sme s Veronikou aj debaty tým, že je to vlastne budúca mamina ohľadne detí a veľakrát si mamičky neuvedomujú, že keď dávajú detičkám ten mikropliš, lebo je to príjemné mekučké, veľmi veľa som o tom teraz v poslednej dobe čítala, preto o tom hovorím, tak práve ten mikropliš obsahuje mikroplasty, ktoré to dieťatko v podstate dokáže nepriamo aj vdychovať. Čiže je to nebezpečné, je to zdraviu závadné. Čiže jednoznačne polyester a takisto z farby ťažké kovy. Tak ja môžem ešte doplniť tak, akože celkovo tento problém nie je len o látkach, ale o kusoch oblečenia ako takých, pretože naozaj tým, že je toľko trendov a stále sa to mení, tak máme obrovské kvantá oblečenia, kde už jednoducho vznikajú obrovské skládky. Najväčšia skládka v Čile, čo je vlastne textilná skládka, tak je už vidno aj z vesmíru. Takže akože ide aj o samotné látky ako také, že sú veľmi zlé pre planetu, ale nehovoriac o tom, že naozaj celkovo už to oblečenie samotné je veľký problém. Je toho veľa vo všeobecnosti, sú to lacné zmesy, ktoré sa nedajú recyklovať. Potom poznáme aj taký pojem, ktorý sa volá vlastne večné chemikálie, PFAS, a tam do tejto kategórie sa klasifikuje, tuším, viac ako 10 000 rôznych látok a tie sa veľmi ťažko v prírode rozkladajú a veľmi ťažko sa dostávajú v podstate aj z tela von. Dostávajú sa jednoducho do pôdy, do vody a naozaj je to veľký problém. Takisto aj azofarbivá, ktoré sú karcinogénne napríklad, alebo potom v potlačiach mi ešte napadajú talaty. Čiže toto všetko, dobre, a je tam aj nejaké určité množstvo, lebo dobre, napríklad ťažké kovy sú nebezpečné, ale že či je reálne v tých látkach také množstvo, aby mne alebo môjmu dieťaťu to ublížilo? Čo sa týka priebehu 1 roka, ako takého nie. Keď človek nosí len taký materiál, ktorý je naozaj veľmi chemický. Ale keď sa na to pozrieme z dlhodobého hľadiska, že človek naozaj polku života, koľko hodín denne má na sebe taký chemický materiál, tak už to môže byť problém pre toho človeka, že jednoducho naozaj sú to mikročastice alebo úplne malinké časti toho, čo dokážeme prijať aj cez tú pokožku do tela, ale ide o to, že niekedy po polke života už môžeme z toho mať nejaké problémy, že má to vplyv takisto aj na cievy, môžu sa z toho upchávať cievy. Vždycky človek to nejaký problém, ktorý zdravotný má, priradzuje niečomu, priradzuje veku, alebo genetike, alebo neviem. Málo kto si uvedomuje, že to môže byť práve z tohto, že celý život nosil také chemické. Ale nielen z textilu, že ty to vlastne príjmaš po malých častiach, ale v podstate tie ťažké kovy a tie chemikálie sa nachádzajú predsa len aj v kozmetike. Ty spíš na textile, lebo spíš na obliečkách, z vankúša to vieš absorbovať, čiže v podstate z viacerých kategórií to príjmaš v malom množstve, ono sa to nabaľuje, čiže ono sa to preukáže nie hneď tak, ako Veronika povedala, ale po nejakej dobe. Dobre, ešte ja mám takú tiež praktickú otázku. Veľa ľudí podľa mňa sa bojí, že keď si kupujú tie drahšie, udržovateľné, takéto eko veci, že tie veci potrebujú nejaký iný prístup, čo sa týka prania, žehlenia a tej udržovateľnosti. Že či je to naozaj tak, alebo či sú jednoduchšie tieto veci, čo sa týka udržovateľnosti, alebo naopak, že potrebujú väčšiu starostlivosť, že napríklad ja nemôžem to hodiť do pračky, do sušičky, musím to len nosiť do čistiarne, to sú čas, peniaze, neviem čo, nechcem. Ak môžem, odpoviem na to ja.
že áno, ľudia to presne takto berú, ale nie je s tým vôbec žiadna práca navyše. Práve naopak ja tým, že už roky nosím tento materiál a veci z neho, tak hlavne tá bavlna, ona je veľmi jednoduchá na pranie, že človek nemá s tým čo poškodiť, hej, si tú vec nejako extra. A nič by sa tam nemalo zmeniť, práve naopak aj tá stálosť tých farieb pri vyšších teplotách praní sa tam práve udrží. No a v podstate to je, čo sa týka bavlny, žehlenie, takisto žiadny problém, môže to normálne človek žehliť. Ale čo sa týka už materiálu, napríklad ako vlna, keď sa bavíme o tom udržateľnom, tak tá vlna trošičku áno je tam také to pranie, že môže to človek trošku poškodiť. Hej, ako. Ale ja napríklad neviem ako vy, ale ja to nikdy nevnímam ako prekážku. Tak keď viem, že mám akože drahší, kvalitnejší kúsok, tak sa mi to spája s tým, že áno, potrebujem tomu kúsku venovať nejakú opateru. Čiže nebavíme sa možno o čistiarni, ale keď viem, že ho potrebujem prať ručne alebo za studená, nemôžem použiť zmäkčovač alebo aviváž, tak to príjmam úplne normálne a neviem, že či tá dnešná konzumná rýchla doba to už takto nevníma, ale podľa mňa tam je ten problém. Hej? Nie v tých látkach samotných, ale v tom systéme, ktorý je nastavený. No a hlavne, že o vlne sme tu ešte nerozprávali. To by som to nejako potom pospájame, lebo to by si mohla asi skôr ty povedať. Alebo dobre, tak začnem ja. Že čo sa týka Velgudu, tak sme udržateľná značka, ale nie sme škálovaní. To znamená, že nechceme sa do budúcna držať iba jedného materiálu, ale chceme celú tú filozofiu udržateľne rozvíjať a Veronika by mohla teda povedať, čo ďalšie chystáme budúci rok s Velgudom. A chceme to už prezradiť? Áno, určite. Áno. To už keď ste povedali A, tak musíte povedať aj B. Áno. To sme si dopredu nedohodli, no, že to budeme prezrádzať. Nie, tak keď už si načrtla tú vlnu, tak ako... Áno, dobre, tak sa povieme. Povedí. Áno, my s mojím manželom sme si začali taký pekný dom stavať a môj muž navrhol, že treba k nemu pekné zviera. No a tým, že vlastne mám túto udržateľnú značku, tak sme sa bavili, že poďme to tak spojiť. Tak v podstate nám tak napadlo, že poďme chovať tie alpaky. Mm-hmm. To je zvieratko, ktoré je naozaj veľmi také milé, pekné, čistotné. Tak sme sa zhodli v tom, že ideme teda chovať tieto zvieratka. No a z tohto celého to tak akože už sa posúva ďalej, že už prišla prvá vlna, lebo ich bolo treba ostrihať 1 rok, no a sme sa tak bavili, že dobre, poďme do toho týmto smerom. Keď mám tú udržateľnú značku, tak dáme to aj spracovať na Slovensku, aby to bolo celé také pekné slovenské, aj aby sme to tak udržali. No a v podstate už máme prvú spracovanú vlnu, alpák. Tak, z vašich. Áno, z našich. Super. Ktoré máme na dvore. Každý deň chodíme krmiť. Takže presne z tých alpák, ktoré chováme na Liptove. No a takisto aj to spracovanie. Bolo na Slovensku, sme si našli jednu pani, ktorá nám s tým veľmi pomohla. No a už teraz som aj vlnu odovzdala ďalšej pani, ktorá vlastne nám ide už z toho vytvoriť hotové výrobky. Samozrejme zase pod nejakým môjim návrhom. Takže takýmto niečím. Teraz navrhujeme a dúmeme, že ako to uchopiť. Aké produkty vlastne budeme vytvárať. Čiže od Omikasa, čo sa týka Velgudu, nová vlnená línia. A stále dodržujeme ako keby tú udržateľnú myšlienku, ale podľa mňa by bola naozaj škoda, keby sme to tu dnes nespomenuli. Tak toto by bola škoda, akože za mňa to je skvelá vec. Ja mám doma, že len jeden vlnený sveter,
A to je úplne neskutočné. Ja len poviem úplne, že trošku mimo toho, ale vlastne včera sme sa išli trošku prejsť s priateľom a dala som si ten vlnený sveter a na to som si dala kabát a ja mu hovorím, že počúvaj, že mne je strašne horúco. Že mne je fakt akože brutálne horúco, že normálne som sa musela rozopnúť a to pritom sme boli niekedy o 9:00 večer sa prejsť, že už bola fakt zima. Ale ja presne toto bádam, že je strašne veľa svetrov z obchodov a môžeš si ich dať aj 3 a nie je ti tak teplo a potom dáš si jeden pravý vlnený sveter a je ti strašne teplo. No lebo v obchode máš polyester. Áno. Alebo mikroplíš, ktorý sa musím povedať, že ja už pár rokov nosím len prirodzené materiály. Aj tu dnes mám, toto je tiež vlna akože 100%. A ja nemôžem si nič už kúpiť v takých reťazcových nejakých obchodoch, lebo proste ja len to chytím do rúk a ja už cítim, že to až škrípe. Proste a mne to vadí, lebo vlna naozaj, poprvé ona dobre prepúšťa aj všetky pachy, alebo proste ona, v nej sa nič nezadržiava. A ja vám poviem, že napríklad z vlastnej skúsenosti, že tie svetre ani nemusíte prať, stačí ich prať raz za zimu, raz. Že proste predtým, jak odkladať, ich treba vyvetrávať a tak ďalej, ale proste oni nenasakujú žiadnymi voňami, pachmi a tak ďalej. Čiže toto je naozaj super, v zime je teplo, keď je jar, tak není horúco, proste naozaj je to super a ešte vo vašom prípade je to strašne roztomilé, že v podstate toto je úplne naozajstný ekosystém, že proste tu sú tie zvieratka, že reálne ja si môžem prísť ešte možno aj pozrieť ich, keď ich máte, neviem, veľa ich máte? 25, nie? 25? Wow. Ja som si tak 3 predstavila. No, ja tiež. Mali sme ich tak trošku menej, ale tento rok mali sme tam aj samičky. Ja, že mladiatka, že oni sa... A tento rok sa nám 10 narodilo. Wow. Máme maličky, Baby boom. Super. Jún bol taký, jún, no. Super. Ale tak vedeli ste, že spracovanie vlny, aké je náročné? Veď povedz, koľko trvá taký proces, kým sa tá vlna v podstate spracuje? No, áno. Na jednej strane celý ten proces trvá veľa, lebo je tam nejaké pranie, je tam nejaké súčenie, na začiatku ešte čistenie vlastne od všelijakých tých kúsočkov, čo aj nejaká slama sa do toho dostane a tak. Potom vlastne na to finálne klbko vlny tiež je tam, je to náročný proces, ktorý takisto budeme prezentovať, aby ľudia to trošku videli bližšie aj skrz nejakých videí. Ale ide aj o to, že keď som to chcela udržať na Slovensku, toto spracovanie, tak tá pani má toľko práce, že my sme čakali reálne rok, kým sme sa my s našou vlnou dostali na rad. Pretože, čo ma aj veľmi teší, že trošku sa vracia tento trend medzi ľudí, že mať 2-3 ovečky na dvore a po trošku voľne si dávať spracovať a potom tety po večeroch štrikujú doma. Takže teším sa tomu, že je o to taký záujem, ale áno, trvá to dlho. Ale je to super, naozaj, to je také proste úplne, toto mi fakt akože sa páči, že proste tu sú tie alpáky, tu môžem mať z nich sveter, proste neviem, sledovať ich na Instagrame, keď ich budete pridávať, viete, možno by sa zapáčila niekomu nejaká konkrétna. Bude chcieť zobrať na dvor. Sme tomu otvorení, lebo určite sa nám bude stádo rozrastať. Takže sme aj tomuto otvorení. No a ešte som chcela podať jednu takú konkrétnu vec, že a teraz by vypadla tá konkrétna vec, že nesmiem na ňu zabudnúť ju povedať a mi to vypadlo. Nevadí. To nič, čo nabehneš. Keď ti to napadne, kľudne aj skoč do reči. Dobre. Tak ja si myslím, že aj to, čo sa rozprávame, tak sú to krásne veci a práve tým
si myslím, že dokazujeme, že práve móda nie je vôbec povrchná vec, pretože keď sa povie móda, tak ľudia si hneď predstavia strašne povrchné veci, si myslím. Ale treba sa baviť o tej móde, pretože jednoducho, či to má vplyv na svet, na nás, na naše zdravie, a ja si myslím, že my sme práve teraz tá generácia, na ktorej sa ukážu dôsledky všetkých tých umelých látok a materiálov, o ktorých si rozprávala, pretože kedysi to tak nebolo. Neboli proste toľko farbené látky, nebol polyester, a práve teraz podľa mňa prichádzajú tie roky, kde začína ten prelom, že sú ľudia, ktorí už pol života nosia tieto umelé látky na svojom tele, lebo veď tak ako si aj ty povedala, nosíme to celý deň. Cez deň, večer keď spíme, či je to pyžamo alebo čokoľvek, a jednoducho jasné, že to má ten dopad. No, keď sa bavíme o tej udržateľnosti, tak je viacero možností, ako ju zakomponovať do svojho života. Hej, keď sa bavíme o nosení oblečenia a nemusíme teraz kupovať nejaké udržateľné. Dobre, ešte raz, lebo som sa zamotala, ale viem, čo chcem povedať. Chcem sa dostať k second handom. Že vieme teda žiť udržateľne, a dá sa to rôznymi cestami, napríklad nákupom oblečenia z druhej ruky. Toto my obidve tiež veľmi podporujeme, veľmi si to ideme. Ešte v nadväznosti na tie svetre, tak presne svetre sú tá kategória, ktorú ja vyslovene v tých second handoch vyhľadávam. Hej? Pretože tam sú kvalitné áno, ešte. Áno. Tam sa dajú nájsť kvalitné. Mohair, vlna, kašmír, to je presne to, čo ty tam dokážeš nájsť, dokonca staršie kolekcie, takže o to kvalitnejšie, a máš proste niečo, čo nemá každá druhá. Takže sme fanúšičky second handov. K tomu sa tiež pripájam, ak môžem. Ja mám tak presne pod oknom a jeden krásny second hand a oni tam majú tak krásne kúsky, že ja keď niečo kupujem, tak len tam mať. Dievčatá, ja musím ísť s vami na nákupy, lebo ja musím povedať, že ja neviem. Ja viem, že v second hande musíš vedieť nakupovať. Proste musíš vedieť vyhľadávať, tak ja to neviem, ale rada sa od vás inšpirujem a pôjdem s vami na shopping. Ale tak ja si myslím, že ono to už nie ako to bolo kedysi. Že je second hand a second hand, hej, že samozrejme musíš si vedieť podľa mňa vybrať ten správny second hand, a už to nie je ako kedysi, že vojdeš a je tam úplný chaos, ale aspoň ja mám tú skúsenosť, že keď vojdem, tak sa cítim ešte lepšie ako v nejakom fast fashion obchode. No stále podľa mňa má veľa Slovákov predsudky voči second handom, že tam smrdí, je tam bordel, neviem čo, ale som rada, že napríklad v nadväznosti so sociálnymi sieťami už sa to troška viacej odomýka, pretože tu máme tvorkyne a influencerov, ktorí otvorene hovoria o tých sekáčoch a prinášajú možno aj nejaké inšpirácie na to, ako tie kúsky skombinovať, ako sa obliecť, a mám pocit, že hlavne medzi mladými sa táto téma viac a viac odomýka. Že mám pocit naozaj, že posledné roky viac ľudí na Slovensku nakupuje v tých second handoch. Ja mám napríklad takú veľmi zvláštnu vlastnosť v second hande, že keďže som ten návrhár nejaký, tak ja skoro každý druhý kúsok vidím, ako by som prerobila, čo by som si na ňom upravila podľa seba, alebo ako by som spravila z nejakého možno netrendy kúsku úplne trendy kúsok. Takže dá sa ísť aj týmto smerom, a tiež to vnímam aj na mladých, že si hociaké kúsky postriehajú, prerobia, robia na seba, akože je to... No aj vintage je dosť trendy a toto si mladí veľmi idú, takže pevne verím, že ten potenciál tam je. A ja sa budem veľmi tešiť, keď viac žien bude nakupovať v tých second handoch, lebo troška na tých uliciach bude viac tá rozmanitosť. Lebo teraz presne prišlo to obdobie, že jeseň, zima a každú druhú kočku vidíš na ulici copy-paste. Jasné. No ale dobré, ale keď človek napríklad slepo nasleduje trendy, či je to dobré, alebo aký vy máte na to názor? Nemá vlastnú identitu podľa mňa. Áno. Že sa cykli. Tým že opakuje, nevie sa nejakým spôsobom prejaviť. O toto aj tým reťazcom práve ide. Na nás ľudí takto presne našijú, hej, nahrajú. Že človek je trošku taký, že je
strátený sám v sebe alebo v tom štýle, nemá taký udaný vlastný štýl vyhradený v tej móde a presne potom ide po tých trendoch. To súhlasím určite, veď aj teraz sme tu mali ten trend a myslím, že to bolo Labubu, niečo také. A keď som to videla, tak som si povedala prvé, čo keď to bolo v začiatkoch, že no dobre, tak ten trend sa neudrží, veď však ja neviem, že pozri sa na to, kto toto môže nosiť a bolo to neskutočné. Že normálne, že ľudia sa dokázali pobiť a neviem čo urobiť, len aby mali tú Labubu. Čiže vtedy už som sa úplne vzdala, že sakra, kam to smerujeme. A koľko sme mesiacov alebo týždňov po tom trende a už ani o tom je to tak. Ale aká je jednoduchá tá nákupná psychológia, urobiť niečo zo dňa na deň exkluzívne a tí ľudia idú šalieť. No veď to je smutné, áno, že presne je to určené pre tú psychózu spôsobiť celý ten dáv si podmaniť, aby išiel takýmto smerom. Je to trošku smutné, že sa aj necháme my ľudia, že nemáme takú Nerozmýšľali ste nad tým, že či nesúvisí to so sebavedomím človeka? Ako to sledovanie neustále mody, sledovanie trendom a tak ďalej. Že v jakých prípadoch je to už pomaly chore, ale niekedy tá moda nám aj zdvihne sebavedomie, alebo my keď sa cítime v trende, tak sa cítime sebavedomejšie. Tak moda je podľa mňa jazyk, ktorým ty komunikuješ a v podstate aj svoju osobnosť nejakým spôsobom. A podľa mňa sa to delí na také dve kategórie, že presne ten, kto nemá sebavedomie, tak to slepo nasleduje, ale potom je tu tá druhá kategória, kde sú fakt akože dámy a muži zažraní do tej módy a chcú sa nejakým spôsobom prejaviť. Ale ty už podľa mňa pri tej komunikácii a prezentácii toho človeka vidíš, aký má zámer s tou módou. Že už sa to dá ostriehnúť. Ja súhlasím s tým, lebo podľa mňa móda je fakt, akože tak, ako hovoríš, že široký pojem a je rozdiel móda a je rozdiel trendy. Že napríklad, že je rozdiel, že dobre, že chcem sa prejaviť a podľa mňa aj tým ukazuje, že máš to sebavedomie a som si vedomý samého seba a preto sa nebojím ukázať, kto som. A potom sú tu ľudia, ktorí ani nie tak, že nasledujú tú módu, ale skôr nasledujú trendy, lebo nevedia, kto sú, boja sa prejaviť, tak radšej to stavím na nejakú istotu, že čo teraz letí, to, čo aby teraz som bol prijatý tou spoločnosťou. No tak a funguje. Ja by som dostal nejaký obdiv trošku. Tak. Že ono si to sebavedomie častokrát zdvíhame nejakým obdivom, že áno, ty si teraz trendy, ty teraz máš presne to, čo sa nosí a všelijaké tie slová chváli, tak vtedy sa trošku človek, áno, tak hladí, tak stúpame a... No len smutné je to, že tam nie je tá stopka, lebo ten človek, ktorý ide s trendami a je trendy, je podporovaný zväčša tými sledovateľmi a tou verejnosťou a potom už veľmi často je ťažké to nejako ohraničiť. A už podľa mňa to je niekedy potom až too much. Dobre, ale Velgut propaguje trošku iný smer, hej? Alebo tak úplne iný smer. Prečo Velgut? Čo znamená názov? O čom to je? To je veľmi častá otázka. Veľmi častá. V podstate išlo mi o to, že poskladám samostatné nejaké písmenka do slova, ktoré bude slovenské slovo, ale bude mať trošku taký kvázi svetový význam, alebo keď sa povie Velgut, každý sa ma pýta, že či sa to píše po anglicky a tak nie, proste píše sa to po slovensky. Takže toto bol taký zámer, no a v podstate som mala na papieri písmenka, skladala som, hľadala som, že nejaké slovo, ktoré mi tak akože cinkne, že to bude ono. Ale význam majú len dve písmenka, na začiatku V ako Veronika a na konci som chcela, aby to bolo D, pretože môj manžel sa volá Dominik. Od neho mám obrovskú podporu, čo sa týka značky, takže som chcela, aby sme boli tak, že jeden hore, jeden dole, že to bude uzavreté. Wow. To je veľmi autentické. To úplne si sa s tým vyhrala, to je až neskutočné. Áno, pretože som si to skúšala, všetky tie slovíčka, čo som povymýšľala, som si dávala aj do
na internet, že či niečo znamenajú, či už niekto takú značku má, tak som v podstate chcela niečo, čo aj si môžem vlastne spraviť na to registračnú známku, aby to vlastne bolo chránené. Bol to trošku proces, ale myslím si, že to správne slovo mi prišlo. Super. Tak aj v zahraničí sa to dosť uchytilo, takže nebol s tým problém. Hej. Tak je to také krásne, zvučné, by som povedala. A presne, je tam taká tá hra s tými slovíčkami, čiže úplne paráda. Dobre, už sme pomaly na závere, ale ešte máme jednu poslednú otázku. Čo by ste chceli, aby ľudia vedeli o mode do konca svojho života? Nejaký odkaz od vás, čo by možno by ste chceli, aby pochopili? Že moda nie je podľa mňa iba o nakupovaní, ale o voľbe. Áno, teraz mám ja niečím nadviazať. Ale to bolo, že dosť dobre žomrali, až som tak ostala, že wow. Áno. Že jednoduché a dobre. A ja som sa nad tým zamyslela, že v podstate oblečenie ovplyvňuje celkovo človeka, aj psychiku, aj ovplyvňuje tá móda planétu a Človek si nevyberá len oblečenie, ale aj hodnoty. Tým, čo nosí. Chcem to tak hlboko poňať a opísať, že až mi neprichádzajú tie správne Ale my sa chápeme. Ja viem presne, ako si to myslela. Ja som to len doplnila. Aby nás pochopili aj poslucháči a vy. Ale nie, akože znie to naozaj tak istotne, hej, že naozaj je to voľba, nie je to len nákup slepý podľa trendov, lebo trendy sa menia, ale moda je viac menej stála. Alebo sa opakuje po rokoch. No, to je bohužiaľ veľká pravda. O tom by som vedela rozprávať dlhšie o cirkulovaní, že ako to je, hej, s tými trendami a tak, lebo minule tiež my vedieme dlhé debaty v nadväznosti s módou a so všetkým tým okolo toho. A že jednoducho, keď teraz príde nejaký trend a máš rozsiahly šatník, tak máš garantované, že proste ten trend v tom svojom šatníku jednoducho nájdeš. Minimálne jeden z tých 10, ktoré tú danú sezónu výjdu. Takže až tak veľmi konzumní sme v dnešnej dobe.